chcem vyskúšať ešte toto jedno miesto. Sú tu spravené asi dve alebo tri kaskády, tu je jedna, tam nižšie je druhá. No, nikdy som tu nechytal, vždy som chcel vyskúšať, či tu nebude aspoň nejaký menší pstruh. Takže idem to skúsiť. Tam jeden menší. Bohužiaľ, aj to sa stáva, budem musieť previazať. Takže previazal som, keď som všetko otrhol. Idem to ešte vyskúšať. Na takýchto malých potokoch musíte si dať pozor, kam smeruje vás tieň. Vidíte, že teraz slnko zle svieti, ale našťastie tu na tieňa stromy, takže je to kus lepšie. Vietor je veľmi nepríjemný, ale Rúžik. Krásne sfarbený. Krásny potočný pstruh. Dúfam, že ho vidíte, pustíme ho naspäť. Paráda. Okay.
Tá voda je úplne ľadová. Skúsim ešte aj tie ďalšie kaskády. Chytám na dve mušky, dole mám záťažovku ťažšiu, tu vyššie mám ľahšiu mušku. Struh prišiel na túto spodnú, väčšinou mi berú na tú ťažšiu spodnú mušku, ale ako kedy.
strašne fúka, úplne mi šnúru dvíha z vody. Takže... Nie sú to bohujaké podmienky, ale začiatok sezóny je už taký,